Ale to je Julo. Čo sa tak vlečie? Vítaj, Julo. Aj vy, vítajte. Čo sa tak ponáhľaš? Sa ani nezastavíš na kus rečí so starýma kamarátami? No čo, máš niečo s autom? Mám. Nejak sa mi to zahrieva. Možno ti vyvrela voda, otvor kapotu, sa pozriem. Nie, netreba. Ja s tým práve idem k automechanikovi. Ty kvôli tomu sa trepeš na Ukrajinu? Veď to vezmi pozrieť ku Emilovi. Ja mám na Ukrajine automechanika. Volá sa ten Dmitro. Dmitro. To Berezno. A ktorý? Boženkov alebo Trúdov? Nie. Dmitro. No, Dmitro sa volá. Ako by sa volal? Dmitro. A je to skvelý opravár, no. Jula, si v poriadku? Vyzeráš čudne. Ty tiež vyzeráš čudne, odjak živá. Hovorím ti to? Dobre, nemusíš sa hneď hnevať. My nemôžeme za to, že sa ti pokazilo auto. Ja sa nehnevám. Ja len sa potrebujem dostať už na miesto, aby som mohol odovzdať auto. Ľuko, máš niečo na predslenie? Nie. Nemám, a keby som mal, tak ja by som vám to samozrejme dopredu povedal. No dobre. Hýbaj. Dobre. Julo! Julo, stoj! Julo, zastav! Julo! Čo je? Ja len, že nemáš zatvorený kufor. On odpadol. Julo.